Jo, dámy a páni, ja vás vítam u nového videa. Dneska je tunák Brawl Stars. Áno, je to tunák. Konečne je tu Brawl Stars. V minulom videu sme vlastne zbierali start tokeny na megaboxy. A v dnešnom videu už podľa názvu ste si mohli všimnúť, že idem otvárať megaboxy. Megaboxu mám vlastne iba 5, ale otvorím ich už vlastne teraz. Je ešte vlastne, dá sa povedať, také 3 dni, ale je 2 dní a 20 hodín. Je proste 2 dní a 20 hodín, ale ja to otvorím teraz z toho dôvodu, keď náhodou nebudem mať čas a náhodou to nebudem môcť natočiť, tak potom budem to musieť len tak otvoriť, proste keď nebudem natáčať. Takže vyzberáme si nejaké tie eventíky. Ja som dneska ráno iba tak zapol Brawl Stars a splnil som showdowny a Brawl Bally. A vlastne v shope máme vlastne nič, dá sa povedať. Inak vyšla aj nová postava Klanky, alebo neviem presne, jak sa volá, ale je to taká OP postava, keď vyjde, vlastne ona vyjde za 2 dní, ale ja si ju hneď proste dám aby som na ňu zbieral tie kredity, tak ja ju hneď vyzbieram a hneď natočím video, a ako vlastne je, lebo ona je taká OP, môžeme si ju keď tak aj vyskúšať ku koncu videa. Lebo vlastne teraz zbieram Bustera a mám 1180 kreditov a ten Klanky, alebo neviem presne, jak sa volá, bude tiež mythic, to znamená, ja si to asi switchnem a potom to buď kúpim ešte za nejaké tie gemy. Vlastne túto sezónu som až tak ani nehrával, mám 29. tier proste a na rankede mám iba silver, takže nič moc. Väčšinou som mával každú hru, teda každú sezónu som mal aspoň mythic 1, mythic 2, ale tak teraz to nejako nevyšlo, no. Vlastne z brawlerov som ani proste z brawlerov som asi nič nepušoval. Ja som showdowny hrával iba, aby som proste tie start tokeny zbieral. Takže tak ľudia, ja si myslím, že by som mohol ísť proste otvoriť tieto tu megaboxy. A tak. Poďme na tie megaboxy, máme ich 5 a 5 už máme otvorených. Neviem prečo mám 5 otvorených, keďže ja som maximálne tak otváral tie free, ale tak nevadí. Ale keď otvorím týchto 5, tak budem mať tento krásny skin a určite ten skin sa vám oplatí splniť, pretože to bude vzácny skin, si myslím. Potom už ho vlastne ani nezískate. Myslím si. Takže poďme na prvý megabox. Takže v prvom megaboxe sa nachádza trojka, no tak to máme blingy. OK, no takže to je nič. V ďalšom megaboxe máme čo? 5, OK, takže to už je niečo lepšie, nejaké blingy, powerpointy, doublere, gemy. A svieti tu nice skina Broka. Takže je to Deputy Brock. Deputy Brock, to je nejaký šerifský, neviem, ale ja mám ešte sa mi, vlastne musím to až potom pozrieť. OK, 6, predtým nás svietila 5, tak teraz 5 gemov, nice. Doublere, blingy, pin a posledné je player icona na Shelly, no OK. Tá player icona je celkom pekná, to sú OG player icony. V ďalšom megaboxe je toto už bude asi 4. OK, máme tu 4 coiny, gemy, blingy a powerpointy. A máme ešte jeden, máme posledný megabox. A je tu 4, no OK. Gemy 10, coiny 116, powerpointy 15 a nakoniec doublere 50. No akože splnil som, akože iba raz mi padol skin. OK. Je tu skin na Rika, tento krásny gemový skin. Je fest pekný skin, ja si ho equipnem. Ty kokos, to koľko tých pinov sme dostali. A mám aj niečo free ešte v shope, neviem čo, ale dostal som na Broka, vlastne. Ja mám na Broka, mám tento OG skin, čo bol asi v 2020. Potom tento super range, alebo čo to je, a teraz Deputy, ale ja si nechám tento a potom ho niekedy vyskúšam. A Rika mám tento, no to je krásny skin. Dúfam, že sa nedá kúpiť z toho dôvodu, lebo on bude potom vzácny. A v shope, čo máme? Čo máme v shopeho? Free. Aha, máme tu 2 free player icony. OK, tak to si vyzdvihnem. Special offer. Kľudne by som kúpil ešte 2 megaboxy, ale keďže mám 66 gemov a ono to stojí 79, takže asi si to nekúpim, no. Akože ono, ešte by som aj pospĺňal nejaké tie start tokeny, na to, aby som si mohol kúpiť, teda otvoriť ďalší megabox, ale už ich aj tak moc nemám a za 2 dní to končí, takže už mi to prejde zbytočné, možno tak jeden by som ešte nahral. Ale som rád, že mám ten Rico skin, to som veľmi rád. Keď tak môžeme si ísť aj vyskúšať do showdownom toho Rika,
máme tu na takúto mapu, tak môžeme si ho ísť vyskúšať. OK. Takže Rico vlastne ak takto vyzerá a strieľa také gemy modré, alebo nejaké také guličky modré, neviem. Predtým mal modré guličky, to sú skôr také modré gemy, alebo neviem to presne. Rika mám vlastne iba proste na 20. ranku, lebo ja moc s Rikom nehrávam. Príde, proste neviem, ja skôr púšem iné brawlerov, ale niekedy by som mohol pušnúť Rika na 25. rank. OK, nice. 8, nevadí. Dobre, dámy a páni, ja si myslím, že z tohto videa by to mohlo byť všetko. Ak sa vám vlastne toto video páčilo, určite by som bol rád, keby ste dali like, odber a pridržte z takýchto videí. Čaute.